Vítam vás, kamarát Micelinárium. Vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb a v dnešnom videu si predstavíme nový druh a to je Hypsizygus ulmarius alebo strnolec brestový. Povieme si najprv niečo o jeho pestovaní a potom všeobecne o tom, na čo sa používa a tak ďalej. Takže strnolec brestový nápadne pripomína hlivu, ale nemá s hlivou nič spoločné. Je to úplne iný druh, je to úplne iná húba. Niečo o pestovaní. Pestuje sa na pilinách stredého dreva. Podhubie prerastá pri teplotách od 24 do 30, ale vyrastie aj pri nižších teplotách. Bude rásť aj pri bežnej izbovej teplote od tých 21 do 24 stupňov, ale bude rásť trochu pomalšie, takže má radšej trošku teplejšie. Tá inkubácia má rada vyššie teploty, čiže tých 24 až 30. Tuto konkrétne som pestoval pri teplote asi 21-22 stupňov Celzia, takže vyrastie, alebo teda trochu dlhšie. Keď je substrát kompletne prerastený, odstrihneme celý vrch, umiestnime do plodiacej miestnosti a dôležité je vysoká vlhkosť. Strnolec brestový vyžaduje veľmi vysokú vlhkosť na to, aby začal tvoriť plodnice. Plodnice nasadzuje pri vlhkosti nad 95%, takže pozor, veľmi dôležité, veľmi vysoká vlhkosť, húba je veľmi náročná na vlhkosť. Pokiaľ budete mať vlhkosť okolo 70-80%, tak vám plodnica ani nenasadí. Čiže nasadzuje pri veľmi vysokej vlhkosti. Ja som mal nastavenú vlhkosť mojej pestovateľskej miestnosti na 97%, od 92 do 97. Takže skutočne vyžaduje si vysokú vlhkosť. Keď už sú plodnice nasadené, keď začnú rásť, tak potom môže byť tá vlhkosť trochu nižšia, ale stále musí byť nad 90%. Ja som mal nastavenú 90 až 95%. Pre všetkých, čo videli VIP kanál o výrobe môjho autonómneho zvlhčovača, tak viete, že tam nie je problém už nastaviť si rozpätie vlhkosti, ktorú nám bude udržovať. A je to veľmi jednoduché a veľmi vhodné práve na pestovanie napríklad takýchto druhov húb, ktoré si vyžadujú veľmi vysokú vlhkosť. A teplota od tých 13 do 18 stupňov, čiže samozrejme nižšie ako je teplota inkubácie. Tých 13 až 18 je také ideálne. Ja ju pestujem pri teplote zhruba 15 stupňov. Krásne rastie, ako vidíte, nasadzuje veľmi veľké plodnice. Ja používam môj obľúbený obohatený substrát. Veľmi pekne nám tie plodnice rastú. Ako vidíte, ukážem vám to aj v detaile. Je tam veľké množstvo vyschnutých malých plodníc, pretože on nasadil obrovské množstvo primordií a začali z nich vyrastať maličké plodnice, ale tento substrát neuživí také veľké množstvo plodníc. Takže všetky ostatné, ktoré neuživí, vyschnú. Nie je to tým, že by bola nízka vlhkosť, je to tým, že proste ten substrát toľko veľa plodníc nezvládne. Takže on nasadí veľké množstvo malých plodníc primordií, ale vyrastú len tie, ktoré tento substrát uživí. A tak je to pri všetkých húbách. Veľkrát sa stane, že vám nasadí veľké množstvo húb a väčšina z nich vyschne, proste ten substrát nezvládne uživiť také množstvo plodníc. Takže pri tomto substráte je to takisto. Toľko by bolo o pestovaní. A teraz si povieme niečo o účinkoch a o tom, ako sa používa. Strmolec brestový má krásnu krémovú farbu, je veľmi atraktívny aj vzhľadovo, vypadá nádherne, neviem, či to kamera dokáže zachytiť, ale je úplne nádherný, tak to zblízka, keď si ho pozriete. Má veľmi peknú vôňu a jemnú chuť. Tá vôňa je o niečo jemnejšia, ako je napríklad pri hlive ostricovej, a tá chuť je o niečo jemnejšia. Takže je veľmi vhodný napríklad ako náhrada mesa. Viem, že viacerí z vás mi písali, že snažia sa teraz nahradzovať mäso, a práve huby sú ten ideálny spôsob. Obsahuje množstvo bielkovín, obsahuje množstvo ďalších iných látok a je oveľa, samozrejme, huby sú niektoré sú liečivé a sú oveľa lepšou alternatívou, ako keby sme mali stále jesť mäso. A práve strmolec brestový je výborný tým, že tá chuť je jemnejšia, takže môžete si ho dochudiť podľa vlastnej fantázie, podľa toho, ako to máte radi. Nebude tam vyslovene cítiť taká tá silná hubová chuť. Bude v pozadí len veľmi jemná, čo je úplne ideálne práve na takéto napríklad vegánske recepty. Ale má hubovú chuť, má aj hubovú vôňu, ale je jemnúčka, je veľmi príjemná
A strnoň z brestovy má takisto zdravotné účinky a zdravotné benefity. Je to liečivá huba. Obsahuje látky, ktoré pôsobia napríklad protizápalovo, protinádorové účinky. Robí sa štúdie, hlavne v Indii, práve liečivých účinkov tejto huby. Takže má aj liečivé účinky, napríklad proti diabetu sa používa. Takisto má látky, ktoré zvyšujú imunitu. Čiže má aj liečivé benefity a samozrejme takisto je kulinársky veľmi, veľmi vyhľadávaná. V Japonsku sa pestuje komerčne, čiže tam sa dá normálne kúpiť aj v obchode. Je výborná v kuchyni, ako som už povedal, a vy si ju môžete bez problémov vypestovať doma. Pestovanie nie je až také náročné, je to náročnejšie ako obyčajná hliva napríklad. Je nutná tá vysoká vlhkosť napríklad. Nie je to až také jednoduché. Potrebuje takisto vysoké množstvo čerstvého vzduchu, čiže to vetranie musí byť správne zabezpečené. Ale to pestovanie nie je až také náročné pre takých mierne pokročilých, by som povedal, ktorí už majú skúsenosti a už si vypestovali nejaké tie huby. Pokiaľ ste sa začali venovať pestovaniu a zaujímajú vás aj nové druhy, tak strmoles brestový určite odporúčam. Je to vynikajúca huba, krásna, atraktívna aj vzhľadovo. Dá sa využiť v kuchyni, má aj liečivé účinky a určite nebudete sklamaní. Takže zhruba toľko by som povedal o tejto hube. Česky sa nazýva líha jilmová. Viem, že máme aj veľa priateľov z Českej republiky, ktorí nás sledujú. Týmto ich pozdravujem a možno, že niektorí z vás ju poznajú. Dá sa nájsť aj vo voľnej prírode, ale môžete si ju bez problémov vypestovať aj sami doma. Takže určite vyskúšajte. Tekuté mycelium nájdete aj v našom e-shope na www.mycelinarium.eu a môžete si ju sami doma vypestovať. Takže toľko o tejto hube. Je to zaujímavá huba a ako vidíte aj veľmi krásna, vhodná aj do kuchyne, liečivá, takže samé benefity a určite odporúčam. Takže to by bolo asi o tejto hube všetko. Myslím, že som nič nevynechal. Aspoň dúfam, na tomto podhubí, pokiaľ vidíte na tomto substráte, je taký malý poprašok. Nie je to pleseň, je to popol z tvrdého dreva. Ako som povedal, je vhodný proti muškám, pretože v pestovateľskej miestnosti som objavil niekoľko mušiek, je ich tam možno nejakých 5 som videl, ale oni sa veľmi rýchlo rozmnožujú, takže pre istotu som malým poprašokom posýpal povrch týchto substrátov, hubám to nevadí a tie mušky to odpudzuje a zabíja. Takže ako som to už povedal v epizóde o pestovateľskej miestnosti, aj takýmto spôsobom vieme bojovať proti muškám, pretože môže sa objaviť. U mňa sa teraz objavilo, je tam pár kusov, ale ako som povedal, rýchlo sa rozmnožujú. Takže toto je popol z tvrdého dreva, ktorý práve proti tým muškám pomáha. To by bolo o tejto hube všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentárov, rád odpoviem. A teším sa na vás pri ďalších videách. Pokiaľ sa vám to video páčilo, nezabudnite nám dať like, prihlásiť sa na odber, kliknite si aj ten malý zvonček, aby ste vedeli vždy, keď pribude nejaké nové video na našom kanáli. A ja sa na vás teším pri ďalších videách. A zatiaľ dovidenia.